Len pred niekoľkými dňami, konkrétne 2. júna, sa základná škola ČSA dočkala vzácnej návštevy. V jej priestoroch sa objavil spevák a líder skupiny No Name Igor Timko. A to položilo základy pre zaujímavú besedu. Zaujímavý dátum 2.6.2022 k nám zavítal veľmi vzácny host, veľmi múdry človek, okrem toho, že ho poznáme ako speváka, herca, pedagoga, lebo sám je pedagogom a učí spev, tak vzácny je naozaj v tom, že má čo odkázať mladej generácii a my sme ho pozvali aj preto, nie len preto, že je v čítankách literatúry a je to zároveň povinné čítanie, ale predovšetkým preto, že je to vynikajúci človek, veľmi sčítaný, múdry, čo prezrádzajú jeho texty, plné poetiky, hodnot, láskavosti. Igor Timko zanechal v priestoroch základnej školy ČSA výraznú stopu. To, že naozaj má čo odkázať, nám dokázal tým, čo nám povedal. Pravdivé príbehy, láskavé, plné životnej múdrosti, veľmi zaujímavé texty. Okrem vážnych tém nechýbala ani expresne rýchla praktická výučba hudby. Naučil nás napríklad lúskanie do rytmu, veľmi netradičné. Žiakom z našej školy sa to veľmi páčilo. Ďalšie veci, ktoré boli naozaj veľmi vzácne pre nás, to bolo to, že hovoril do duše vzťah pedagóg a žiak, pretože sám má skúsenosti a čo mne ako učiteľovi sa veľmi páčilo, že taký odkaz aj mladej generácie, že vážme si pedagógov, učiteľov. To je osobný vklad pre mňa. Tak nech ten život trvá. Moja dlaň, nedá spom tvoje dlaň, veď ty si moja prvá. A čo odkázal Igor Timko deťom? Tým, že aj prezradil také zaujímavosti, ako vznikajú piesne, ako sa tvorí, ako dostáva nové nápady, že niekedy to ide ľahúčko, niekedy ide ťažšie, že niekedy je potrebné počkať na ten správny čas a správnu chvíľu. Beseda priniesla zaujímavé momenty, názory, ale aj humor. Tati, akože sme sa učili u teba, vieš, v škole, tak povedala učiteľka, že príď na hodinu, ale nechodne, budem trápny pred spolužiakom, že môžem... Naozaj to bola veľmi zaujímavá besedna, musím povedať, plná dôvtipu, pretože Igor Timko, okrem toho, ako mnohí možno poznajú ako speváka a zaujímavú osobnosť, tak on je veľmi vtipný človek a dôvtipný. A dôvtip je viac ako vtip, určite. Veľmi trefne reagoval na otázky našich žiakov, ktoré niekedy boli naozaj také na telo. Tak to bolo také veľmi zaujímavé. Žiaci mali možnosť porozprávať sa s jednou z najvýraznejších hudobných osobností na Slovensku predošlých dekád. Deti veľmi pozitívne hodnotili túto akciu. Páčilo sa im a chceli by aj do budúcna. Určite by radi túto akciu takúto privítali. A čo musím povedať, tak my by sme radi, teraz majú výlety, ale po výletoch by sme chceli takú prezentáciu ďakovnú. A ešte zo pár plagátov a ich postrehov, aby to boli ich postrehy, čo si zobrali z besedy, tak išli na výlety s takou domácou úlohou, šiestáci, že v úvodzovkách domácou úlohou, že napíš zo pár viet spätnú väzbu na besedu, čo sa ti páčilo, čo k tomu chceš dodať, takže potom uvidíme, že aké plagáty a akú prezentáciu stvoríme na základe toho, čo deti počuli a čo im to prinieslo. Možno vás zaujíma, či sa bude táto návšteva opakovať. Tu je odpoveď. My sme veľmi radi, že tu zavítalo, že sme ho tu mali. No a dúfame, že aj v budúcnosti, keď sa podarí, ako sa hovorí Pán Boh, dá, že príde, že sa tu cíti u nás dobre a doma, ako doma a že si aj on, tak ako my, odniesol krásnu spomienku na Moldavu
lebo my na ňo budeme mať určite spomienky a deti takisto. Takže veľa vďaka.